toto je finále Full War Banger. Yeah! Slayer, pojď! Go, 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 b-boy! Go, go! Show it out to Trenčín! Yo! Tak toto bolo footwork battle. V finále dokonca. Porota má, ideme to odpočítať všetci spolu zase od 5, hej, okej. Okay. 5! 4! 3! 2! 1! Jarko! Polsky Pleva! Je víťazom! Footwork battle! V Laugariciu! V Trenčíne! A my máme opäť čas na 15 minútovú prestávočku. Bože, ty bagáč.